Čaute, ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Dnes tu mám pre vás videjko, do ktorého som si tieto produkty odkladala približne tak 3-4 mesiace, pretože tu mám pre vás video s produktami, ktoré som úplne minula a snažila som sa odložiť si všetky obaly, aby som vám mohla o nich porozprávať a keďže som ich minula, tak sa mi asi veľmi páčili a sú užitočné, takže rada vám o nich porozprávam. Skôr ale ešte ako začneme, ak ste noví na mojom kanáli, tak vítajte. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ak ešte ma neodoberáte, tak určite kliknite dole odber na môj kanál. Už sme blízko 3000 odoberateľov a k tej 3000-ke sa chystám urobiť nejaké také špeciálne video, o ktorom vás budem včas informovať určite. A určite pozrite toto video až do konca, pretože na konci tohto videa vám chcem ešte niečo odkázať. Takže pozrite do konca. Takže prvý z mojich produktov, ktorý som minula úplne do poslednej utieročky, sú tieto odličovacie servítky Demi Wispies od MAC Cosmetics, čiže z MAC-u. Toto bol taký nákup, že viete, keď ste pri pokladni a už platíte, tak ešte tam vždy majú niečo vyložené a ja som uvidela tieto odličovacie utierky, takže som ich hneď zhrabla a hodila som si ich do toho košička ešte k tomu nákupu. Čo sa týka takýchto odličovacích utierok, tak som s nimi nemala veľmi dobré skúsenosti. Akože skúšala som nejaké od Nivei a podobne, ale žiadne z nich ma neodličili. A aj keď ma odličili, tak potom vám ostane, viete, na pleti taký ten mazľavý povrch alebo niečo taký nepríjemný pocit. A to sa mi vôbec nestávalo pri týchto utierkach, pretože nielenže ma odličili, ale ešte aj tá pleť po nich ostala, aj oči, pleť kompletne, ostali také svieže a akoby vyčistené. A mala som pocit, ako keby som sa odličila micelárkou a odhodila tamponík a nie, že som sa odličila len jednou utierkou. Určite, keď budem mať cestu okolo MAC-u, tak si ešte jedny takéto odličovacie servítky zadovážim. A ak teda chcete vyskúšať niečo takéto, je to super mať položené na nočnom stoliku, viete, večer, keď už sa neviete donútiť vstať z postele aj si odličiť ten celodenný make-up, tak toto je úplne na to skvelé, takže ja sa určite ešte k ním vrátim. Ďalší produkt je vec, o ktorej som rozprávala už veľmi veľa krát na mojom kanáli a je tu ďalší minutý obal z Maybelline The Eraser Eye Instant Anti-Age Perfect and Cover Concealer. Je to úžasný korektor pod oči, celkovo na tvár. Ja si ho tak zvyknem kombinovať s BB krémom, čiže keď chcem iba také ľahké krytie, každodenné prekrytie a nechce sa mi dávať si na celú tvár make-up, tak skombinujem tento korektor s BB krémom a potom štetcom alebo hubičkou zapracujem do plete. Je to geniálne, kryje, hydratuje, nemôžem jedného krivého slova naň povedať. Veľmi vám ho odporúčam vyskúšať. Jediná jeho nevýhoda je asi to, že áno, veľmi rýchlo sa vymíňa. Tým, že vy si vlastne ho takto točíte a ten korektor sa zbiera hore v tejto hubičke, tak je to, rýchlo to miniete proste. Bolo by super, keby to bolo dvakrát také veľké. Ďalší produkt je takisto korektor. Zasa, že míňam veľa korektorov v mojom živote. Áno, je to potrebné občas. A tento konkrétne už na sebe ani nemá názov. Je to Fit Me Concealer od Maybellinu. Je to veľmi, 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 veľmi dobrý korektor. Tento je viac krycí ako tento. A má takýto klasický hubičkový aplikátor. Jediný dôvod, prečo som si ho nekúpila znova, bolo, že som chcela vyskúšať niečo iné. Tento je určite lacnejší ako tento. Čiže ak hľadáte niečo v nižšej cenovej kategórii, tak tento Fit Me Concealer od Maybellinu vám veľmi odporúčam takisto. Zdá sa, že Maybelline robí parádne korektory. Tohto mi to tak vychádza celé. Ďalej tu mám produkt, ktorý sa trošku vymýka z dekoratívnej kozmetiky. Je to zubná pasta Blendamed, ktorá, ako vidíte, už je minutá. Takmer už je tu len na asi dve umytie zubov. Je to 3D White Luxe Glamorous White. Táto zubná pasta je jedna z tých, ktoré keď nemám možnosť si objednať Marvis zubnú pastu alebo Crest bieliacu zubnú pastu, tak toto je taký to prechodové štádium medzi tými zubnými pastami. Pretože ako viete, Crestka sa u nás nedá kúpiť, inak tá zubná pasta je najlepšia na bielenie zubov
ale táto z tých, čo sa dajú u nás kúpiť v drogerii, je najlepšia, čo sa týka bielenia zubov. Takže za to som si ju kúpila. Ďalej, teraz zase skočíme späť na dekoratívnu kozmetiku. Je tu, túto špirálu mám odloženú do konkrétne tohto videa. Už asi pol roka, alebo 4 mesiace určite. Je to Catrice, už ani nevidím ten názov. Lashes Volume Mascara, ktorá by mala byť vodeodolná, keď chodím líčiť a častokrát nevesty alebo hosťovia na svadbu, hostky na svadbu chcú vodeodolnú špirálu, pretože vedia, že budú plakať. No tak som si rýchlo len raz zbehla do drogerky rýchlo kúpiť nejakú vodeodolnú špirálu, lebo ja zvyčajne im lepím trsy, čiže to im urobí tie veľké riasy. Len som potrebovala nejakú vodeodolnú špirálu, ktorá by zafarbila riasy, ale moje očakávania neboli nastavené vysoko. Táto špirála ma nesklamala, neublíži, nezaškodí, ale zase nie je to ani jedna z tých krásnych maskár, ktoré vám urobia obrovské riasy a nádherný pohľad. Asi po tom vyskúšaní by som siahla možno po inej špirále, ako je táto. Za pokus to stálo. Ďalej stále pokračujeme v Catrice vibe a je tu ešte liquid liner, waterproof, linka na oči. Táto linka, ako vidíte, je veľmi opoužívaná. Čo som si všimla, tak po čase sa nedá zavrieť. Asi po desiatich použitiach sa tento uzáver úplne pokazil a už sa nedala zavrieť. Čo sa týka celkového aplikátora, tak má takýto hubičkový aplikátor, nie je to štetec, je to hrot a musíte mať zručnosť v tom, aby ste si ju vedeli dobre naniesť. Ale čo som si všimla, tak nie je až taká dlhotrvajúca, ako napríklad tá, ktorú som teraz vyskúšala od Essence nedávno. Táto, ktorú som vyskúšala minule od Essence Eyeliner Pen Waterproof. Linka je lepšia ako táto od Catrice. Čo sa mi s touto stávalo pomerne často bolo, že buď po niekoľkých hodinách od aplikácie zmenila farbu, nebola až taká tmavo-čierna, ako keď som si ju dala na oči, ale bola skôr taká blečie-čierna. No, viete, čo myslím. Ale ak vám môžem odporučiť a hľadajte niečo v týchto cenových kategóriách, tak radšej stiahnite po tejto linke od Essence ako po tejto od Catrice. Našla som tu šuflíku ešte aj druhú, takú istú linku, čiže používala som ich pomerne často, to vidíte, a takisto aj tejto sa to stalo, že sa nedá zavrieť už úplne na doraz. Which sucks. Posledná vec, asi nechávala som si ju na záver, pretože som s nej veľmi očarená, a to je tento Alverde Nature Cosmetic Hand Cream Bio Calendula. Dojela je asi harmanček, alebo nechtík. Opravte ma, neviem. Toto bol tiež taký núdzový nákup pri pokladni, kde majú tieto travel sizey. Keď sme išli ešte do Ríma s Maťkom na svadobnú cestu, tak som si hodila do košíka tento krém na ruky, pretože viete, išli sme lietadlo, mali sme len príručnú a potrebovali sme niečo do tých 100 ml, či aký je tam ten limit. Toto má 25 ml a je to geniálny krém na ruky, ktorý sa hodí do kabelky. Čo sa mi na ňom strašne páči, je poprvé jeho vôňa, pretože vonia ako... Tento krémik nestal viac ako euro, ale vonia úplne ako z L'Occitane, čo je tá sada verbena. Moja najobľúbenejšia, by the way. Tak toto vonia úplne rovnakým štýlom. Je to vegánsky produkt, čiže je to prírodné, nie je to preparfumované a takisto to aj veľmi dobre hydratuje ruky a rýchlo sa to vpíja. Myslím, že odtedy som si už kúpila aj ďalšie balenie tohto krému, určite si kúpim ešte ďalšie. A ja som maniak na krémy na ruky, pretože teraz v zime ja mám suché ruky, len vyjdem vonka na ten studený vzduch, takže... Máte pocit, že ste nejaká aromaterapia, že vás zasiahla, keď si dáte tento krém na ruky. A aj babám som ho častokrát požičiavala, pretože vždycky, viete, sa pýtajú baby, a máš krém na ruky, potrebám suché ruky, nemáte nikto krém. Takže toto je malinké a zachráni to situáciu. Veľmi, veľmi vám ho odporúčam vyskúšať tento krémik. Ak si došli až na koniec tohto videa, tak
Vám ďakujem, teším sa, že ste ma pozerali až do konca. A chcem vám ešte teda povedať o ďalšom videu, ktoré chystám. Chcela by som opäť natočiť Q&A. Buď len ja sama, alebo možno nahovorím aj Maťka, aby v ňom bol. Ak máte nejaké otázky na mňa, osobné, pracovné, spýtajte sa, čo chcete. Nič sa nestane, môžete sa opýtať aj osobnú otázku. Ak sa mi bude hodiť a budem chcieť na ňu odpovedať, tak na ňu odpoviem do videa. Ak nie, tak nie. Môžete mi ich písať na buď na môj Instagram do direct message, do priamej správy, alebo ich kľudne môžete nechať aj tuto pod videom v komentároch. Dúfam, že sa vám páčilo toto videjko, dajte mu lajky, je to prvá z takejto série videí, ktoré som sa rozhodla natočiť. Majte sa zatiaľ krásne, ahojte!